trávcavu našeho posledného videa na ten turnaj MS Hockey. Moje jméno je European 4. A ako vidíte, v finále ideme hrať s Kanadou, ktorá porazila 6-3 Ameriku. Takže s Kanadou sme ešte v tom turnaji nehrali, takže ak vám mám pravdu povedať, veľmi sa bojím tohto zápasu. Pretože Kanada, ona je veľmi dobrá. Uvidíme, ako to dopadne, ideme na to. Slovensko, Kanada, kto vyhrá, akože medaľa máme už istú. Buď vyhráme, buď prehráme. Rád by som vyhral, ale ako prehráme, tak prehráme. Uvidíme. Fúha. Posledný zápas v tom tejto sérii medzi Slovenskom a Kanadou. Kanada sa mi to, že naposledy vyhrával zlato až iba na olympiáde v Soči. A potom, keď sa naposledy vyhrala zlato na Jamaso? 13 bol kto? To boli Rusi. 14 boli Rusi, nie? Nie, áno, 14 boli Rusi. 2013 boli Švédi. 2012 Rusi. 2011 boli Fíni. Majstri. 2010 boli Češi. 2009, neviem, pamätám si už. Majstri 2014 boli majstri Rusi, 2013 boli Švédi, 2012 boli Rusi, 2011 boli Fíni, 2010 boli Češi a 2009 tam niekto bol. Vidíme na to finále. Branie Carey Price. Branie Kanady. Ja som halák 8 výher, 89% na úspešnosť. Carey Price 92% na úspešnosť. Tak toto bude veľmi zaujímavý zápas. To vidíme na to. Začína sa posledný zápas medzi bielými a modrými. Kanada medzi Slovenskom. Price. A neviem, získali im to pásmo. Kopecký. Nevíra Vuli, Weber, Crosby. A tak vám napadlo, kto by to povedal, že pred, keď hra, a je Vilčer, nejak už neviem, ako to je možné, dobre, neviem sa rozčulovať. Čiže koho by to napadlo, že keď sme hrali prvý zápas, kúpiť, keď sme hrali, či koho by napadlo, že Slovensko bude vo finále. Mňa isto nie. Ale vás isto, ja som vám verím. Vy ste mi isto verili, že sme turné, ja som im verili, že Amiro tam bude isto, to je pán. A teraz tam musíme, musíme brániť minútu a pol. Doklána strela. Pozor! A to bolo čo toto akože toto? Crosby to čo? Z boku dal gól na 1-0. Je už tá presilovka, no pekne začína. Tak toto rýchly štart pre Kanadu. V druhej minúte vyhrá 1-0, vyhráva. Ja sa normálne bojím, že to prehrám, toto. Višňovský. Komu? Nenašiel ho, sa bol moc pomalý. Marlow. Tavez, to sú hviezdy. Tavez, Patrick Marlow. Krásne teraz, Mesaroš. Ale furt majú púk Kanada. Blokovaná prihrávka. Kopecký. Gól! 1-1, Marian Hossa, Chikenko vypadol, čo ustalo sa? Krásne. Tak dlho sme neprehrávali. Marian Hossa, krásny gól od Mariana Hossu. Chikenko vypadol, čo ustalo sa? More, more, more. Krásne. 1-1. To bude zápas. Tak Carey Price, neviem, čo by bola to prvá strela a neprekonaný. Takže je to zaujímavé. Pánik. A zblokovaná strela. Tá paník! Zblokovaná prihrávka na tom až Tatara. Dalty. Tavares. Hanzuš. Pozor! Chára. Hanzuš. Tata. Hanzuš.
A je, puk sa mu moc, zamotal sa mu už. Pekne, Hanzu zapracoval, Tatar. Oh! Tak teraz, čo zase vychytal, tak to by bolo veľmi zaujímavé. Krásne. Shots delivered quickly, but he smothers the bottom of the net so well, gets his legs out to make the stop. Dobre, ideme. Kopecký neúspel navazovaní. Hansen St. Louis, Tavares. A pozrite sa! Jonathan Toews zaujímavým spôsobom vypadol na Halaka a ten bohužiaľ aj uspel Tavares. Tak 2-1 pre Kanada, pre Kanadu, takže sa prehrávame. Kitzlach, John Ben. Výborný teraz Halak. Pozor! Pozor, výborný Halák, výborný, teraz podržal Slovensko. Branko ide. Ale už bol odstavený veľkým zadkom Bena, alebo koho to pozadol. Ty kokos, ty taká nadáňa, že to hrá. To je nemožné ani. Zober mu ten puk, ale... To sú lafáci. Hej! Čo tam doma skáču, dobrá karami? Ty vole, neser ma. Tam už vyhral vôli. Pánik. Tatar. Opäť Tomáš Tatar, už pred brankou! A gól! 2-2 vyrovnané, Tomáš Tatar. Jo, 8 gól v tejto šampionáte a opäť zrovnáva skóre a 2-2. Takže toto bude zaujímavý zápas, lebo už 4 kolik padli v prvej tretine a môže ešte aj spadnúť. Á, tak teraz nepadne na to, ako rozbí ho. Dobre, ten tam, ten musel počkať, lebo asi neviem, čakal na tej čiare. Dobre. Oh, ježiši, ja sa ho tam videl v tom gol. No, toto bolo že čisté pán rozhodca, tak toto neviem pán rozhodca, toto malo byť trochu faulík, som povedal, offside. Sejmi ho, zabij ho. Dobre, bolo dosť bytie, ideme hrať už, toto je... Veľmi vážne a... Aha, dobre, je dobre. Drž ho tam. No. Tatar. Ale... Strašne tvrdo hrajú tí Kanadáňa. Strašne tvrdo hrajú. Výborný Tatar. Dobre, koniec prvej tretiny, stalo po tretine 2-2 a vždycky sme prehrávali 1-0, potom dali sme na 1-1, potom sme prehrávali 2-1 na 2-2. Čiže tu štart druhej tretiny, prvé padlo 4 góly a Kopecký môže to dať na 5. Gól! Tomáš Kopecký, tak toto je rýchly štár pre Slovensku v druhej tretine. Chyba na strane obrany Kanady a Tomáš Kopecký to využil. Krásny break, samostatný najazd a krásne blafáčik, Price prekonaný, jak sa patrí. Tak 3-2 pre Slovensko vo finálovom zápase. Tak to bude ešte veľmi napínavý zápas. Veríte tomu, Slovensko vyhráva 3-2 vo finále, môžu byť majstri.
Ale ešte ďaleko, ešte len začala druhá tretina, ešte je tretia tu. Kopecky za bránou, hľadá kohosi. A našiel Hosu, ho sa nevypál z prvej a to bola možno chyba. Teraz poďme na Crosbyho. Corey Perry. Podľa Perry, výborné, chára, sekera. Hral Kopeckého, ale našiel ho. Výborný halák. Chára, Kopecký. Ide dopredu. Ježiš, pani zapracoval panik. Ježiši, tyčky to nahrával. Pozor, snulý, dobré. Višňovský. Pánik. Výborně pánik zapracoval. Richard Pánik. Ohohoho. Teraz Chris Price podržal. Teraz pozor, St. Louis. Pozor, obohral si, ale výborný Mesaroš. Výborný blok. Michala Handuša teraz, krásně. Tak teraz dobře obraňujeme len dokedy. Daty. Mesaroš. Hanzuš. Skoro výborný Hanzuš. Moc pomaly sa otáčal. Dochádza Subena. Ben. Výborný. Výborný Sekera. Lebo si nevidel, aké tam je číslo. Hos. Hos to tam bude nejaký heal. Teraz ideme od Charu dopredu. Tak to bola dielovita z boku, to ho tak skúsil. Že tam bude prejde za. No, ešte máme puk. Teraz sú pretlačovaná. Oh, shit. Nečakaná strela z boku, ktorú z toho Carey Price nečakal. Pozor. Výborný chára, ale... Veľká škoda. Výbor, prvý zákrok veľmi dobrý zákrok háka, ale už do rážku. Nevedel bych chyťať. 3-3. Ryan Getzlaff vyrovnáva. Ale zase ide od nuly, začína sa. Pozor! Výborný halák. Teraz naši nechali prejsť až medzi kruhy. Kopecký, pomenul prv teraz mi Gabrik. Výborný Price, Tavares, Kate, Weber, Perry, Corey Perry, Kate. To je nemne Crosby, Kate, Weber, výborný Mesaroš, Hossa. A ešte! Budeme puk, Gaborik má puk ešte. Alebo odstavený, ale tu má puk ešte. Tam nahráva Sekerovi. Pekne, tak ešte to bolo. Pri čiare. A môžem si ho vypáliť. Teraz pozor. Pekne, Kopecký zapal. Kopecký, poďme. Kopecký. 2-2. Tak už tam prišiel v tých hráči aj. Hossa. Držíme furt pásmo. A hovorím si to vidím, nechce ho už nahrať. Pozor. Oh shit, tak teraz. Hossa, poďme ešte. Skúsim ešte spraviť ešte. To čo bolo toto? Tak, fuf. Konec druhej tretiny, stav 3-3. Veľká smola, to je dosadný výtočný gól, lebo na začiatku druhej tretiny krásne Kopecký chýbal kanské obrany a krásne Kopecký najazd využil a vyhral veľmi 3-2, ale potom bohužiaľ nešťastná dorážka Ryana Getzlaffa vyrovnala na 3-3, ale hráme ďalej, ešte nie koniec, chára teraz na vstupu, ideme pro Gaborik, ale má Kopeckého. Kopecký, ešte Gaborik mohol, ešte! Tak teraz, veľká chumelica pri bráne Careyho Price'a, Chára, Andrej Sekera, Hossa,
Urhosa. Hľadal Kopeckého, ale tá prelka sa zblokovala. Vlastne bola zblokovaná od obrancu Kanady, takže nič z tej prelky nebolo. Hán už nahodzovaní uspel. Nahrávka na prebranu! Tak teraz Kiri Price. Tlačíme, tlačíme. Veľký tlak teraz. Lebo bol by dobré, keby aj ten gól dáme už. Panik! Tatar teraz. Keby tam bolo sekundu skorej po tej bráne, mohol to doraziť do brány. Udenem sa do nej štvrté alebo tretie hadzovanie v útočnom pásme a panik opäť zobral puk, ale puk majú teraz Kanada. Ben, Nash, pozor teraz na Kanadu. Výborný, Chára. Dobre, Sekera. Hanzuš. Fur Hanzuš za bránou. Pánika ešte hľadali teraz všetci. Getzlaf. Repete proti Halákovi. U mne vyjde, ale... Prdele! Nešťastný teč pri prihrávke a než... A Halák sa z toho vráti. 4-3 pre Kanadu. Kopecky hráme ďalej, poďme. Musíme bojovať. Bojujeme, poďme ešte, nie koniec. Poďme. Všetci. Kopecky. Gabori, gól! Ha, ha. 4-4. Tak ešte máme späť hre, dlho sme neprehrávali, krásna akcia od Kopeckého, našiel Gaborika a Gaborik dal celkovo do prázdnej brány. Trešňacký odchov akcii. To je všetko, všetko je strešne, takéto talenty sa len v Trenčine rodia. Hanzuš. Dobre, stále Hanzuš. Tatar. Hanušovi nahral späť, ale Hanuš bol obsadený. Ešte Chára. Udno Chára. Hľadal Tomáša Tatara. Tatar! Pozera na Kanadu. Výborný Sekera, ale fúkala po Kanada. Pozor! Zase zbytočný, úplne nešťastný teč. Aj St. Louis do prázdnej brány, zase 5-4 pre Kanadu. Tak toto už podľa mňa je už úplný hrebiček. Úplne KO toto už pre mňa, už toto už nevyrovnám. Ale veríme si, furt si veríme, ideme vyrovnať, veríme, veríme si, poď, ideme. Višňovský. Už neprešiel moc. Ešte 5 minút, máme na to, aby sme vyrovnali. Višňovský. Kopecký. Gaborik! Gól! Je to tam! Vyrovnané! 5-5! Marian Gabriel, druhý zápas, je to tam krásne. 5-5, vyrovnané. Toto je zápas, dámy a páni, už som celý spotený, to je úplne nervy. Hanzu, vyhraj vôli. Nevyhral, trále povedal si na Kanadu. Výborný Hanzu, offside, offside! Veď preto. Kopecké hadzovaní a uspel. Ideme, Hossa, a budeme aj na preslovku. Ooooo, tak teraz si dáme timeout. A ideme aj na preslovku, 2 minúty. Tak dajme pravi, musíme to teraz využiť, musíme to využiť. Ale nevyhrali sme bully, to je chyba. Sme bully nevyhrali, to je škoda. Pekne, ideme. Tata.
Oooo, nebola žlá, taká zlá predošť toto. Mohli prekvapiť Price'a, Tatar. Ale no tak Hanuša teraz stredol s Tatarom, no to sú lafáci. Semiho. A len do cháru, ale pozor teraz. Hossa. Hanzuš. Tatar. Nahádal Hanzuša. Bohom bohužiaľ ho našiel. Sekera. Ale no! Už končí preslovka, túto preslovku sme vôbec nezvládli. Kanda sa dobre obránila v tejto preslovke. Konec preslovky, ale je tu cháraž pre bránou! Teraz pozor ale. Dobre, pánik. Minúta dámy, minúta! Ale pánik stahil puk! Ale to není možné. Zase je úplne chyba Slovenska, týka, to není možné. 6-5 prehrávame. Pomej, Gáborík. Komu? No, Sekera. Áno, ešte mu nahraj. Budeme nahrať v oslabení, do prdele. Musíme dať gole v oslabení, musíme. Skúsiť to aspoň. Tak dajme pani, moc ma to mrzí, jestli nevyhrám tento zápas. Ani puk nemám. Ja vám puk mám. No poďme ešte, čo sa skúsiť. Ešte je útok, posledný útok celého turnaja. Za Slovensko. Čo vymyslí Kopecký? Dámy a páni, mrzí ma to. Je koniec. Je koniec, dámy a páni, mrzí ma to. Bohužiaľ som to nezvládol. Strašné smolné góly, kde Kanada dala. Úplne Kanada nevedela vôbec hrať, tie prvé tak určite dala v pohode, ale tie ostatných 4, čo dali, tak katastrofa. Všetky tie 4 góly, čo dali, to boli veľmi s veľkým šťastím a veľká náhoda. Úplne. Veľmi ma to mrzí, no. Bojoval som, ak som najviac mohol, len bohužiaľ mi to nevyšlo. Mrzí ma to, tak možno aspoň, že sme druhý na tom šampionáte. Na 4. bronz, či 3. No tak, ja vám ďakujem za pozornosť, ak sa vám tento diel páčil, dajte like, tak napíšte do komentov, ak sa vám páčil môj celkový výkon v tomto turnaji a my sa uvidíme, no uvidíme sa potom až pri videu, kde vlastne, no, neviem, dámy a páni, no, tak sa majte, čaute.